Začala som cvičiť, pretože som sa chcela páčiť sama sebe. Chcela som vyzerať dobre v plavkách, v lete, v šatách a motivovali ma aj ostatné dievčatá. Videla som, ako cvičia a teda som išla do fitness centra, ale najprv bez trénera. Ale nevedela som, čo presne ako cvičiť, ako často. Tak začala som cvičiť s trénerom, ktorý ma ďalej motivoval a začalo sa mi viacej dariť a videla som, aké zmeny to prináša. Cvičím každý deň, okrem soboty a dvakrát denne, čiže mám dvojfázové tréningy. Začína sa mi ráno tréning o 6, ktorý trvá hodinu a je to s field trénerom. Potom mám po obede, čo je okolo 4. alebo 5. A vtedy je to väčšinou cardio tréning, čo buď behám, alebo nejaký ten bicykel. Dievčatám, ktoré chcú začať cvičiť, by som odporúčila nevzdať sa, mať pevnú vôľu a motivovať sa, nájsť si motiváciu, či už cez nejakú ďalšiu kamarátku, alebo pozerať motivačné videá, obrázky a hlavne si uvedomiť, že to robíme pre seba. Mojím cieľom je ďalej eliminovať tuk a hlavne naberať svalovú hmotu, zamerať sa hlavne na ruky, pretože ich mám stále slabé a možno zlepšiť ešte zadok. A možno časom by som sa chcela dostať aj na súťaž, ale zaberá to veľa času a je to tvrdá príprava, takže to neviem, či sa podarí.